Ahojte všetci, vítam vás pri rannom update trhu, v ktorom sa pôjdeme pozrieť na Bitcoin, Ethereum a ďalšie korelačné grafy, aby sme si urobili takýto rýchly update po víkende a zhodnotili minulý týždeň. A v ďalšom videu sa pôjdeme pozrieť na nejaké ďalšie zaujímavé altcoiny, prípadne rozoberieme tie, na ktoré sme pozerali v poslednom videu. Takže poďme na ten Bitcoin. Minulý týždeň, alebo od posledného updateu, sme tu sledovali presne túto klesajúcu štruktúru, túto nejakú korekciu, s tým, že sledovali sme následný push práve niekam sem k tejto hodnote 70 650, $700, práve niekam sem, pretože bolo tu na už veľké množstvo likvidity nad týmito highs, ktoré bolo potrebné vypláchnuť, a zároveň sme tu nasledovali aj práve všemožné nejaké klesajúce trendovky, ktoré ak budú breaknuté, tak ten trend sa začne postupne lámať a Bitcoin by mal ísť opäť o niečo vyššie. Takže to sa aj pekne stalo. Zároveň Bitcoin si prišiel urobiť ten jeho klasický ťah, kedy pár dolárov veľmi tesne zastal a otočil sa pred 382, takže už to mi prišlo ako veľmi bullish signál pre BTC. No a tým pádom postupom času počas minulého týždňa a počas víkendu sa Bitcoin pekne dokázal skonsolidovať a následne stočiť smerom up. Takže aktuálne vidíme, že Bitcoin si prišiel po tento sledovaný level, zároveň sa aktuálne drží nad value area high, takže čakáme, aká bude ďalšia reakcia na ten BTC. Takže poďme si ukázať nejaký krátkodobý scénar, ktorý aktuálne sledujem v tomto grafe. Tým pádom, že už sme prišli hitnúť tento dôležitý level, tak kľudne sa môže stať to, že Bitcoin pôjde možno do nejakej krátkodobej korekcie. Lenže nechcem, aby tá korekcia bola nejaká príliš hlboká, takže opäť ideálne by bolo to, ak nejaká korekcia, tak buď žiadna a iba pokračovať smerom up, alebo ak tam nejaká korekcia má prísť, tak opäť iba niekam po tú 382, takže po nejakú hodnotu $67 800 a následne opäť smerom up. Takže to je nejaký bullish scénar, ktorý budeme sledovať v nasledujúcich hodinách alebo dňoch. A ak takéto niečo nastane a Bitcoin sa začne tlačiť nad tento sledovaný level, tak za mňa je to už skôr tá situácia, že toto predošlé all-time high Bitcoin prerazí a pôjde si po nejaké najbližšie projekcie. No a keď zoberieme nejakú projekciu povedzme tohto korekčného pohybu, tak vidíme, že 1,618 projekciu máme na hodnote cca tých $82 000. Áno, to je začiatok zóny, ktorú sme sledovali už od tohto bodu, áno, čiže nejakých 82 až povedzme $85 000. To je tá primárna zóna, s ktorou stále počítame. Takže krátkodobo bullish scenár je ten, že buď pôjdeme rovnú smerom up práve až sem do tejto zóny, napríklad presne po túto projekciu, alebo ak tam má prísť nejaká korekcia, tak maximálne po tú 382 a pokračovať v tom rastúcom trende práve sem do tejto zóny. Keď bude táto zóna hitnutá a nepríde tu na nejaká výrazná bearish reakcia, tak musíme potom počítať ešte aj s touto projekciou 2,618 na hodnote nejakých skoro $95 000. Áno. Potom potenciálny krátkodobo bearish scénar je ten, že Bitcoin presne na tomto leveli schytá nakoniec to cenové zamietnutie, ale tá 382 ho neudrží. Tým pádom už tu budem počítať skôr s tým scenárom, že nemusí ho udržať ani práve nejaká tá golden pocket tohto pohybu, pretože Bitcoin sa vráti do pomerne zahustenej zóny objemov, do tejto štruktúry. Tým pádom to bullish momentum sa už troška naruší a čo tu budem sledovať, tak je opäť táto supportná úroveň. Zároveň, čo tu máme, tak zoberieme si objemy tejto štruktúry, vidíme, že máme tu na neotestovanú point of control, ku ktorej sa môže BTC potenciálne vrátiť, a zároveň ešte keď sa pozrieme na túto štruktúru, tak máme tu na value area low.
Takže ozaj, ak Bitcoin neudrží tých 67 800, tých 68 000, kde máme tú 382, tak skôr to vidím tak, že Bitcoin si príde postupne vyklesať až práve sem do tejto zóny. Je to zóna z toho predošlého supportu, ktorý sme sledovali. Hej, ozaj nejakých 63 až 62 000 dolárov a následne odtiaľto ďalší push smerom up. Čiže toto je nejaký krátkodobý bearish scenár, ale ozaj len v prípade, ak by práve táto 382 neudržala. Hej, túto 382 kľudne môžeme považovať za nejaký bearish level, podľa mňa. Ak ju neudržíme, tak pôjdeme práve sem do tejto zóny 63 až 62 000 dolárov po nejakú tú spodnú likviditu, ktorú sme si ešte nevybrali. Takže to sú nejaké krátkodobé scenáre, ktoré sledujeme a ešte sa k tomu vrátim, v prípade, ak by ani tento level nebol udržaný, tak potom sledujeme tento major support v zóne povedzme nejakých 55 až 50 000, 55 až 52 000 dolárov. Áno. Takže ak tento level nebude udržaný, tak Bitcoin môže sa prepadnúť až niekam sem. Ale to je až na nejaký dlhší scenár do budúcna, takže zatiaľ s týmto nemusíme počítať, zatiaľ nás zaujíma iba tento bearish alebo potom krátkodobo bullish scenár na BTC. Ďalej, CME Futures Gapy. Vidíme, že počas víkendu nám vznikol nový CME Futures Gap, ktorý sa nachádza v hodnote nejakých 66 500 až 63 700 dolárov. Takže ozaj, ak by Bitcoin chcel ísť do korekcie, tak s veľkou pravdepodobnosťou si príde vyžrať práve tento CME Futures Gap, čo aj pekne zodpovedá presne tomuto supportu, ktorý tu nasledujeme. Áno, takže vyplniť CME Futures Gap, zároveň klasický graf Bitcoinu si príde práve sem do tejto zóny 62 000 dolárov a odtiaľto sa môže opäť odraziť smerom up. Takže treba na to myslieť, že máme pod sebou zatiaľ nevyplnený CME Futures Gap po víkende. Grayscale Bitcoinu zatiaľ stále pekne. Áno, zažili sme tu na predošlá korekcia bola nejakých 21%, posledná korekcia bola nejakých 15%. Zatiaľ sa ten graf pekne odrazil od tohto major supportu, takže vyzerá to tak, že Grayscale môže kľudne pokračovať smerom up. Pekne tento support bol udržaný, najprv prerazený ako resist, následne pekne udržaný ako support, takže kľudne Grayscale môže pokračovať. Bitcoinová dominancia, no tu na zatiaľ čakáme. Tu na zatiaľ stále čakáme, že čo s tým grafom bude, pretože dochádza tu na stále k čoraz väčšiemu a väčšiemu skvízu. Vidíme, že posledný mesiac ideme už úplne sideways, takže ozaj čaká sa, či tá BTC dominancia ustrelí smerom up a pôjde niekam na tú hodnotu 58, 59 alebo až 60%, alebo nastane tu ten major breakdown a pôjdeme už do nejakej tej silnejšej altcoin season a pravdepodobne pôjdeme si vyklesať minimálne niekam sem na tento prvý support nejakých 49 až 47%. Áno, tu na následne, ak by nastal takýto breakdown, tak môže tu nastať nejaká bullish reakcia, nejaký pullback a následne keď tak pokračovať opäť v cenovom poklese. Takže pri tej BTC dominancii sa zatiaľ nič nezmenilo. Stále sledujeme túto primárnu rastúcu trendovku a raz keď tu nastane tento breakdown, tak market sa dostane do veľmi peknej out season. Takže stále sledujeme to isté. Coinbase taktiež veľmi bullish graf. Áno, práve si prišlo hitnúť nejaké to midrange celej tejto štruktúry, v ktorej sa nachádzala v predošlom období, takže môžeme tu vidieť kľudne nejaký reclaim a následne pokračovať až k tomuto high, ktoré máme tu na. Takže Coinbase taktiež vyzerá bullish podobne ako Grayscale. Takže super, toto je super indikátor. Coinbase, USDT dominancia, presne toho, čo sme sledovali v poslednom update. Mala tu na nejakú major rezistenciu, nebola schopná sa cez ňu dostať, respektíve
nastalo tu na prudké cenové zamietnutie, stratila nejaký ten krátkodobý rastúci trend a už pokračuje v cenovom poklese, takže tým pádom tá USDT dominancia vyzerá ozaj tak, že ešte si dokonca príde po túto likviditu, ktorú sme tu sledovali a až potom môže tu nastať nejaký ten odraz smerom up, ak tam nastane. Takže USDT dominancia zatiaľ taktiež bearish. USDT sa zatiaľ stále tlačia, takže fajn. Toto je veľmi dôležité. Neviem, či som to spomenul v poslednom video update, minimálne na livestreame sme to spomínali a to je presne tento trojdenný alebo weekly graf DXY a môžeme vidieť, že dolarový index sa nachádza na tejto primárnej klesajúcej trendovke. Takže aktuálne doláru hrozí presne to, že schyta tu na nejaké prudké cenové zamietnutie a pôjde minimálne späť do tohto skvízu, v ktorom sa nachádza. Takže aktuálne DXY sa nachádza na major rezistencii. Tým pádom je tu oveľa väčšia pravdepodobnosť toho, že tento graf pôjde skôr do korekcie a zamietnú ho, ako by tu nám mal nastať nejaký major breakout smerom up. Takže DXY skôr pokračovať v tomto skvíze a následne snáď tu uvidíme ďalší breakdown smerom nadol. Takže DXY, major rezistencia. A ropa taktiež. Hej. Sledujeme tu presne to isté. Major klesajúca trendovka, ktorá, OK, môžeme tu vidieť už nejaký ten, možno, nie že breakdown, ale iba sme sa dostali cez túto klesajúcu trendovku. A čo tu môžeme sledovať, tak je, povedzme, pullback niekam sem do tejto rozumnej rezistencie. Prídeme si tu tapnúť nejakých 86, 88 dolárov a následne tu chcem vidieť zamietnutie a pokračovanie cenového poklesu na tej rope. Takže uvidíme, či tento graf bude podobný ako práve tu DXY. Ďalej, SPX stále sa nachádza v tejto Rising Wedge formácii. Áno, zase oddialili celkom pekne tento nejaký breakdown a uvidíme, či tu vôbec nejaký breakdown príde. Možno to ešte budú ťahať. Hej, čo najdlhšie. Takto, smerom up. Takže SPX ozaj aktuálne neviem, čo s ním plánujú. A Ethereum zatiaľ taktiež pekne ide podľa toho setupu BTC, lenže včera Bitcoin ozaj zožral väčšinu tej dominancie a väčšina kapitálu išla práve do BTC. Takže ako náhle teraz Bitcoin sa ustáli a pôjde 1-2 dní sideways, tak to Ethereum ho doženie a urobí presne taký istý setup ako práve to BTC. Takže tu nasledujeme vyplachnutie tohto primárneho levelu nejakých $3810. Takže stále to môže ísť ešte vyššie. Následne to isté tu nebude platiť, čo pri BTC. Nejaký rýchly pullback, ideálne niekam na tú 382 a následne pokračovanie smerom up práve na tú hodnotu $4400. Takže to Ethereum taktiež, nebal by som sa toho, pekne si tu prišlo vyžrať spodnú likviditu spopod týchto knotov. Nastal tu pekný breakout, retest tejto trendovky a pokračuje smerom up. Takže Ethereum sa rozbehne v momente, keď Bitcoin sa pustí troška do strany. A tým pádom je tu reálne, že Ethereum urobí veľmi rýchlo nejakých 5 až 7% push smerom up. Takže ETH zatiaľ taktiež super. Málo predsa za sebou nejakú 25% korekciu, takže celkom hlboká korekcia, tým pádom kľudne môže pokračovať opäť o niečo vyššie. No a ETH voči Bitcoinu zatiaľ stále sa to drží sideways, ale je to skôr už na tej supportnej úrovni. Takže tým pádom už tu môžeme skôr očakávať nejaké to stočenie smerom up. Ale zatiaľ ten setup sa nejako extra nemení. Stále sa nachádzame v tomto klesajúcom channeli a čakáme na ten primárny breakout smerom up. A Ethereová dominancia aktuálne taktiež na významnom supporte. Takže budeme sledovať. Total market cap. Hej, klasika. Zažili sme tu na nejaký ten výplach posledné týždne, nejakých skoro 19%.
Následne sa z toho grafu veľmi pekne zotavil. Vyzerá to tak, že breakujeme už túto trendovku, ktorú máme natiahnutú presne na tela sviečok, takže aktuálne ten total market cap vyzerá bullish a kľudne môžeme ísť na nejaké to nové lokálne high, respektíve priblížiť sa k poslednému all-time high. Takže total market cap vyzerá aktuálne super, je po korekcii, takže môže to ísť o niečo vyššie. Total 2, hej, pekne si prišla nabrať do spomínaného supportu, kde máme nejaký midrange až range low, pekne si tu prišla nabrať a hneď vidíme odtiaľto impulznú reakciu smerom up, takže Total 2 taktiež pekná reakcia a snáď uvidíme v nasledujúcich týždňoch breakout tohto weekly levelu, uzatvorenie weekly sviečky nad týmto levelom a následne budeme pokračovať práve sem niekam skoro k 1,5 triliónu dolárov. Takže Total 2 super. A Total 3, respektíve iba altcoiny, super. Áno, pekne sme dokázali si prísť otestovať, skoro otestovať tento významný support. Extrémne bullish reakcia, nádherný weekly close, takže Total 3 aktuálne si pôjde práve po tento najbližší target. Ešte kľudne tu nám môže nastať nárast o 7-8%. Ideme sem na tých 830 miliard dolárov. Takže Total 3 super. Total DeFi taktiež malo tu na nejakú korekciu za posledné mesiace, nejakých 13%, ale aktuálne sa už pekne chytá, takže tu platí stále to isté. Môžeme ísť smerom up. Total DeFi pekne, udržaný support, môžeme ísť smerom up. A dominancia altcoinov taktiež vyzerá veľmi pekne. No áno, už breakujeme tento nejaký close, takže dominancia altcoinov taktiež môže ísť minimálne na tých 15% podľa mňa. Dobre, tým pádom sme si urobili kompletný update trhu. Pozreli sme sa hlavne aj na to BTC. Máme tam krátkodobé scenáre, či už bullish alebo bearish, takže vieme, čo máme očakávať od toho BTC. Tak ja tu ešte zaznačím tento krátkodobý. Buď takto, up, alebo rovno smerom up. Hej. A za mňa tá 382 tohto posledného impulzného pohybu je key level. Áno, ako náhle sa dostaneme pod ňu, tak Bitcoin môže ísť do nejakej korekcie. Ale skôr to vyzerá tak, že Bitcoin sa bude pekne tlačiť práve až sem do tejto zóny 82 až nejakých 85 000 dolárov. Takže to by bolo za mňa všetko, čo sa týka tohto video updateu a vidíme sa pri ďalšom videu, v ktorom sa pozrieme na nejaké zaujímavé altcoiny. Takže ešte raz ďakujem pekne, že ste si pozreli to video až sem do konca a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.